Kupinka ľudí Enjoy Hearts pokračovala v tomto roku už po tretíkrát s projektom 45 minút. Cieľom bolo opäť nakresliť čo najviac srdiečok počas jednej vyučovacej hodiny. Cieľom projektu Enjoy Hearts 45 minút je za krátku chvíľu jednej vyučovacej hodiny sa pokúsiť ručne nakresliť srdiečko do malého štvorčeka, ktoré sa virtuálne venuje tento rok občanom Rakúska. Tento projekt podporuje kreativitu, podporuje sústredenie a empatiu u detí žiakov. Počas tretieho ročníka projektu 45 Minút sa podarilo žiakom nakresliť neuveriteľných viac ako 4,6 milióna srdiečok. Tento rok sa počet škôl zdvojnásobil oproti minulému roku. Do tretieho ročníku projektu 45 Minút sa zapojilo 60 tri škôl z Čech a Slovenska, ktoré za 35 minút deti nakreslili ručne 4 milióny 676 tisíc srdiečok. Do kreslenia sa opäť zapojilo i gymnázium Milana Rastislava Štefánika, ktoré bolo v roku 2021 prvou a jedinou školou, ktorá pomohla rozbehnúť túto myšlienku. Takisto ako po predchádzajúce dva roky sme sa zapojili do aktivity kreslenia srdiečok, kde som veľmi rád, teda že tretíkrát sa do toho zapájame. Sme veľmi radi, že sa myšlienka šírenia srdiečok medzi ľudí takto uchytila a budeme sa tešiť na, na ďalší ročník. A touto cestou by sme veľmi radi za organizačný tím aj Gymnázium Milána Rastislava Štefánika poďakovali všetkým žiakom, študentom aj pedagógom, že sa zúčastnili tohto ročného kreslenia. David Cvítač, Televízia Pohoda.